Drahí bratia a sestry, poznáme známu vetu, že láska hory prenáša. Je to biblicky inšpirovaný, veľmi známy a často používaný výrok, ktorého podstata tkvie v tom, že ten, kto miluje a pre toho, koho miluje, chce urobiť niečo dobré, dôležité, ten vie prekonávať prekážky. Tí 4 ľudia, ktorí niesli chromého k Ježišovi, toho chromého milovali a milovali ho s vierou, že majster z Nazareta, Ježiš Nazarecký, Ježiš Kristus, ich priateľa, môže uzdraviť. A my môžeme na tej ich ceste s týmto chorým človekom identifikovať prekážky, hory, ktoré láska prekonala. Tak prvá prekážka bola vôbec tá prekážka k viere. Môže Ježiš tomuto nášmu chorému, chromému, priateľovi, známemu pomôcť? Láska prekonala túto prvú horu. Naložili ho na lôžko a niesli ho 4. Cítime v tomto príbehu aj silu modlitby, lebo za chvíľu Ježiš pochváli ich vieru a uzdraví toho, koho s vierou spustili pred jeho tvár, aby ho uzdravil. Bratia a sestry, nikdy neváhajme modliť sa za tých, ktorí sú chorí. Nikdy neváhajme veriť, že Ježiš ho ju môže uzdraviť. Nikdy neváhajme ponúknuť tam, kde je len malá nádej, kňaza, aby prišiel nie s pomazaním zomierajúcich, ale s pomazaním chorých, s pomazaním na uzdravenie, s pomazaním, ktoré prináša modlitbu. Naložme našich chromých, ktorých poznáme, na to lôžko našej modlitby a nesme ich k Ježišovi. Ich modlitba sa ale pretavila, a to je veľmi dôležité, v skutok. Teda vykročili, naložili, vykročili. A čo je veľmi dôležité, zomkli sa. Ten, kto už niesol bremeno s inými, vie, že na to, aby 4 úspešne odniesli akékoľvek bremeno inde, sa musia zjednotiť, skoordinovať a podriadiť, že každý tam, na tom mieste, na ktorom práve je, má robiť práve to, čo robiť má. Z povahy, miesta a úlohy, ktoré sa jej dostalo. A títo zjednotení 4 ľudia, zjednotení modlitbou za chorého, narazia na ďalšiu prekážku, a to je zástup okolo Ježiša. Mohli by sme povedať, že prekážkou bola masa? Mohli by sme povedať, že prekážkou boli ľudia, ktorí sa nerozostúpili, nespravili ten povestný koridor k záchrancovi. Ale oni nepoložili chromého na zem, nepovedali, aký to je zástup, akí ste to veriaci. Nezačali sa utápať v kritike a v hromžení. Niekedy si myslíme, že sme takí veľmi spravodliví, keď sa hneváme, kritizujeme, analyzujeme, konštatujeme, definujeme, vyhlasujeme o druhých niečo. A možno máme pocit, že je to aj pravda, že je dôležité to povedať a povedať to hneď a povedať to tvrdo. Len faktom je to, že nám to všetko berie čas na to, aby láska prekonala aj túto horu. A tak oni pre touto druhou prekážkou nekapitulujú, ale hľadajú riešenia, lebo láska a viera prenáša hory. A tak sa ten horizontálny pohyb po zemi na chvíľu zmenil na pohyb vertikálny. Museli toho chromého nevyhnutne zdvihnúť na strechu. To je prekážka tej zemskej príťažlivosti v tom duchovnom aj fyzickom zmysle slova. Niekedy naozaj, keď chceme prenášať hory s láskou, musíme prekonať zemskú príťažlivosť. Nehovoríme aj vo svätej omši hore srdcia,
z dola nahor? Nehovorí Ježiš, vy ste z dola, ja som z hora? To prekonávanie tej vzdialenosti od zeme k Bohu je veľmi dôležité aj v tomto pohybe 4 ľudí, ktorí s vierou a láskou nesú svojho priateľa s vierou, že cieľom je Ježiš. Aby sa ho Ježiš dotkol, aby mu Ježiš niečo povedal. No a tak ho vyťahnú na strechu. Ale strecha je celistvá. Strecha niečo stála. Niekto do toho investoval prácu. Povedali by sme, že prekážka hmotného sveta. A nie je to niekedy tak, ako keď niekto upratuje knižnicu a jeho cieľom je upratať knižnicu, ale pri 3. knihe sa do nej tak začíta, že úplne zabudol na to, čo mal robiť. Nie je to tak, že tá prekážka, že niet kadiaľ ďalej, im povie, no urobili sme maximum, čo sme mohli a už ďalej nemôžeme. A oni podriadia láske a viere aj túto prekážku. Láska aj strechy prekonáva a oni tú strechu jednoducho rozobrali. To je ako keď prídeme do slepej uličky a povieme sa, ďalej sa nedá. A niekto povie, hľadajme kľúčku. Musí byť kľúčka. Musí byť riešenie. Veľkí ľudia, o ktorých vieme, že niečo dokázali, sú ľudia, ktorí v tom dobrom, nie zlom zmysle slova, nepoznajú prekážok a vždy hľadajú riešenia. Nie je možné, aby sme ustrnuli na tomto bode. Musíme hľadať riešenia. Akým požehnaním sú takíto ľudia medzi nami, ktorí hľadajú riešenia. No a potom ten riskantný úkon riskovať, spustiť niekoho na lôžku pred Ježiša. Ale to je ako ten Peter, ktorý keď vidí Ježiša, pozerá na Ježiša, vidí ho na dohľad, vidí ho s vierou, kráča po vode. Kráča, kým verí. A oni verili a ten riskantný úkon spúšťania, teda z hora nadol k Ježišovi, ktorý je hore, ktorý je Boží syn, sa podaril. A Ježiš pochválil ich vieru. Lebo láska hory prenáša. A aby bolo zjavné, že Ježiš je prvý, ktorý vie prekonávať, lebo je všemohúci prekážky, pokračuje ďalej. Mohlo by sa nám zdať, že tu sme v cieli. Ale je tu ešte najťažšia prekážka ľudskej slobody, ľudského srdca. Nie strechu bolo treba primárne otvoriť, ale srdce toho, ktorého spustili pred Ježiša. Niekedy sa nám zdá, keď niekoho o niečom presviečame, alebo keď niekomu priateľsky povieme, nerob to, nerob takúto vec, je to hriech, je to zlo, rúčiš sa do priepasti. Možno asi naozaj každý z nás sme mali tú skúsenosť, že sme niekomu museli povedať do očí a stretli sme sa s odmietnutím, so zavretým srdcom. Tu treba myslieť na Ježiša. My toho človeka odnesieme až pred neho, pred oltár, pred Eucharistiu, na svätú omšu, na adoráciu. Do modlitby ho ponoríme s vierou, že Pane, my nevieme otvoriť ľudské srdce, ale Ty vieš vstúpiť do ľudského srdca. A na znak toho, že Ježiš to môže, sa odohráva druhý zázrak. Ďalšia hora sa otvára. Už teraz Ježiš hovorí, synu, odpúšťajú sa ti hriechy. A výsledkom bolo, hovorím ti, vstaň, vezmi si lôžko a chod domov. On vstal, vzal si lôžko a pred všetkými odišiel. To je vrchol dnešného príbehu. Vstať. Vstať. Neležať v hriechoch, ale vstať cez rozhrešenie. Vstať cez Ježišov dotyk, lebo človek vzpriamený je ten, ktorý vie vykročiť. Človek vzpriamený je ten, kto vie pozerať na zem, po ktorej kráča, aj na nebo, do ktoré smeruje. A veľmi zaujímavé je vziať si lôžko. Kto je na lôžku, ten je vydaný na pospas tomu lôžku. Môže to byť aj lôžko lenivosti. Lôžko, ako pápež František povedal a hovoril o tých tzv. Váľandových alebo divánových mladých, ktorí prežijú svoj život s predloženými nohami na váľande, kde sa váľajú a nič nerobia. Povedať vstaň. A
A vziať si lôžko znamená už mať pod kontrolou vlastné pohodlie, vlastnú lenivosť a choď domov. Choď domov, veľmi dôležité slova. Kto totiž zažije to, že mohol s Ježišovou pomocou vstať. Kto totiž zažil to, že Ježiš vstúpil cez prekážku zatvrdlivého srdca do sveta človeka, ktorý aj túžil potom, možno nevládal, ale túžil a tá túžba s vierou a láskou niečo znamenala, ten ide domov, lebo nájde seba, nájde druhých a najmä a predovšetkým a vo všetkom nájde Boha. Láska Ježišova hory prenáša. Prekážky prekonáva. Aj prekážku zatvoreného ľudského srdca. Klope a nalieha. Chcem vstúpiť a dať ti slobodu. Tak aj tento piatok, ktorý dostávame do daru ako ďalší časový úsek nášho života, prekonajme, prežíme s láskou, aby sme akékoľvek hory, menšie, väčšie, zrejme nedramatické, zrejme bez nejakej bombastiky, ale tie drobné prekážky každého dňa prekonávajme s láskou a vierou v to, že Ježiš nielen čaká na konci, aby sa nás dotkol, ale ide a kráča s nami, aby nás viedol a už sa nás dotýka. Nech je pochválený Pán Ježiš Kristus.